tejto výšky nevidno hranice. Nevidno, kto má pravdu. Nevidno nepriateľa. Len oblaky. Svetlo. Ticho. Dole je húk, hnev, strach. Ľudia sa delia na našich a cudzích. Bojujú za pravdu. Každý za tú svoju. Prečo si ubližujeme? Prečo sa zlo tvári ako dobro? Z výšky to všetko nedáva zmysel. Boli ľudia, ktorí povedali nie. Nie zo strachu, ale z presvedčenia. Aj Albert Škarvan ju odmietol ako otázku svedomia. Pretože pravda sa dá vyjadriť aj inak. Nie krikom, ale tichom. Nie silou, ale postojom. Hlavne tým, že zostaneme ľuďmi. Niekedy stačí nadhľad. Zrazu si uvedomíš, že svet je väčší ako naše spory.